Takže, vítam ťa pri sledovaní dnešného videa, kde sa spolu pozrieme na to, ako jazdí tento pekelný stroj s názvom Yamaha XSR 125. Takže ako prvé by som povedal zaradenie tejto motorky, čiže jedná sa o 125 o motocykel o obsahu 125 cm3, jednovalcový štvordobý motor, ktorý je strižený pre kategóriu 11 kW, čiže pre vodičák A1, keďže sa jedná o manuálnu prevodovku. Jedine, že by som sa mýlil s tými kategóriami, ale to mi nie je úplne jedno. Takže videli sme prvý predbiehací manéver, čo je tak trošičku kameň úrazu pri tomto motocykli, pretože je to motocykel spomínanej kategórie, kde objem nič nenahradíš, a teda zo 125 cm3 až štvortaktného motora sa veľmi veľký výkon dosiahnuť nedá. Ale prejdeme k samotnej jazde a povedzme si niečo o tom, ako tento motocykel jazdí, ako sa správa v zákrutách, ako zrýchluje, ako je maximálna rýchlosť a možno ešte nejaké ďalšie informácie. Teraz nastal presne ten moment, keď na veľkom motocykle by človek mohol predbiehať, ale na tomto malom si to musí 3-krát alebo 4-krát rozmyslieť, či naozaj ide, či má naozaj dosť času, či má naozaj dosť miesta na predbiehací manéver, pretože výkonu tu nie je na rozdávanie. Čo sa týka silných stránok tohto motocykla, tak by som určite spomenul to, že momentálne sa vraciam zo zábehového servisu. A kto je nejakým spôsobom zvyknutý na motocykle a samozrejme aj na servis okolo toho a vie približne, ako sa tie ceny orientujú, tak mi dá určite za pravdu, keď poviem, že prvý servis stál nejakých 75 €, tak mi dá určite za pravdu skoro každý, že je to veľmi priateľná cena. Čiže samozrejme motocykel je ľahko rozpočtový, aj čo sa týka výroby a aj čo sa týka toho, že je reliable, ako sa to povie, že je nízkonákladový, povedzme, na prevádzku. Čiže ide tam pár litrov oleja, je tam jeden kotúč vpredu, proste náklady nie sú vysoké a tým pádom ani cena nie je vysoká. Nákupná cena nového motocykla, ktorá sa pohybuje, tuším, niekde okolo 4 000, fakt neviem, kecal by som. Ale hlavná vec, prečo som aj toto video natáčal, je tá, že absolútne nie som človek, ktorý je zvyknutý na slabé motorky a na 125-ky. Manuálnu 125-ku som vlastne asi ani nikdy v živote nejazdil. A milo ma prekvapila tá motorka v tom, že naozaj je tá motorka použiteľná nielen v meste, ale aj mimo mesta, ako sme teraz videli. A dá sa jednoducho aj s ňou predbehnúť niečo. Pri dnešnej premávke, ktorá je ako veľmi prehustená, aspoň podľa môjho názoru, a chce to veľkú dávku trpezlivosti sedieť v aute a cestovať niekam, keď s motocyklom, hlavne s takýmto ľahučkým obratným, sa viete preštrikovať cez hociakú dieru. Takže ako som už spomenul, manipulácia s týmto motocyklom je
extrémne jednoduchá. Extrémne jednoduchá. Zase porovnávam to s motorkami vyššie objemových, s naháčmi, so superšportmi. A čo sa tohto týka, tak tie riaditka sú širokánske, proste úplne jednoducho sa s tým manevruje, a keď človek má nejaké základy jazdenia, tak fakt dokáže na nejakej, povedzme, pomalej, klukatej trati dosiahnuť fakt rýchle presuny. Čiže s týmto som naozaj spokojný a prekvapený, ako to funguje. Čo sa týka motora, dám plný plyn na 3 a ono sa to celkom pekne zberá pri týchto rýchlostiach. Ono, keď sme už pri rýchlostiach niekde okolo 90-100, tak proste to je úplne iná story. Treba mať stále na pamäti to, aký výkon tá motorka poskytuje. Posed, tam sa absolútne nie je na čo sťažovať. Mne veľmi vyhovuje, čo sa týka pohodlia, tak to je fakt super. Jediné, čo ma trošku prekvapilo, je to, že keď sa chcem kolenami chytiť nádrže, či už pri brzdení, či už pri zákrutách, tak je trošku tá nádrž klzká. Čo sa dá samozrejme zmeniť a vylepšiť kúpou nejakých gripov a lepiacich záležitostí na nádrž. Len ako zase úprimne na druhú stranu, na 125-ke to úplne nie je také potrebné. Len keď si to zoberieme na druhú stranu, tak keď si to kúpi niekto 16-ročný a učí sa jazdiť, tak povedzme, čo sa naučíš na 125-ke, ti len príde vhod na vyššom objeme. Takže nebolo by to zlé. Tuším, že stará XSR-ka, rovnako ako iné klasické motocykle, Triumph, Bonneville a podobné vecičky, tak majú tie nádrže od výroby, tie nálepky na nádrži od výroby protišmikového charakteru. Takže teraz sme sa dostali na semafor, kde sa preštrikujem dopredu krásne. A teraz zdrhnem autu a idem na čelo. Takže to sú výhody 125-kovej motorky. A nevýhody sú tie, ako sme teraz mohli vidieť, že riaditka pre človeka, ktorý je zvyknutý na veľký stroj, na stroj, ktorý má veľký grip, ktorý má veľkú prílnavosť na predku, povedzme, tak prekvapia ho možno niekedy pocit strašne ľahkých riaditok. Tým, že aj motorka je sama o sebe ľahká, tým, že tie tlmiče sú aké sú, nie sú to drahé podvozky, tak má jednoducho motorka tendenciu k vrteniu riaditok, čo sa dá čiastočne vyriešiť tým, že pri nejakej svižnejšej jazde sa predkloním a preniesem váhu na riaditka. Poďme si teraz vyskúšať, ako motorka zrýchluje. Jednotka 37. Samozrejme tachometer kecá a ja idem v meste 50 a mimo mesta 90. Je to také trošku preprogramované. Blížime sa k nákladiaku a stihneme to krásne predbehnúť aj na 125-ke. A je to tak? Použiteľná funkčná motorka, ktorá je za dobré peniaze. Možno kecam, možno oproti ostatným 125-kám úplne nie je za výborné peniaze, hlavne keď dnes si razia cestu čínske motocykle a ako sú Volčkové a Esquire motor a značky, ktoré jednoducho a jednak si ich ani nepamätám a jednak si ich ani nechcem pamätať a ja jednak ich ani neviem vysloviť. Ale
Ak chcete spoľahlivú motorku, ktorá jednoducho funguje a kde sa nebudete bať toho, že by ste riešili nejaké z mojich skúseností viem, že hlavne chyby elektronického charakteru a kontrolky motora a podobné blbosti, tak si myslím, že táto Yamaha je celkom dobrá voľba. Bol som prekvapený, keď som videl tú motorku spredu, ako má riešený svetlomet a ako to vyzerá aj trošku v tme. Ono to vôbec nevyzerá ako nejaká 125 podľa môjho názoru, ale ako nejaký celkom luxusný stroj. Čiže tak, viac menej z môjho pohľadu nie je motorke čo vytknúť. Samozrejme pneumatiky od výroby sú také, aké sú, to znamená, že tiež to nie je žiadna super športová guma, ale je to trošku taký vzor, povedzme, strihnutý aj do ľahšieho terénu. 5-ka, ukážka pružného zrýchlenia, zbiera sa to slušne a výhody tohto motocykla sú, ako som hovoril, jednoducho manévrovateľnosť, ovládateľnosť. Človek si na tom oddychne 100-krát viac ako na nejakej veľkej silnej mašine alebo oproti nejakému superšportu, kde leží. Tu na tých húpoch je trošku cítiť podvozok, možno to bude vidieť aj na kamere, ako sa na týchto, síce húpy sú pomerne veľké, ale motorka pomerne dosť skáče a pomerne dosť má aj tendenciu určite tými riaditkami, čo nie je úplne želaný efekt. Avšak hovorím, že pri tom, že sa jedná o motorku, ako sa jedná, tak tomu až tak nie je čo vytknúť. Cestovná rýchlosť 100 km sa dá udržať aj do mierneho kopca. S väčšími kopcami až takto skúsenosti nemám. A maximálka dolu kopcom na tomto konkrétnom stroji bola dosiahnutá 127 km za hodinu. 127 km za hodinu, povedzme, ľahkou dievčinou, ktorá mala, ja neviem, okolo 50 kg. Čiže to určite aj pomohlo na výkone. Na výkone tohto malorážkového motora. Občas sa vám stane, že sa vám nalepia na zadok auta, čo sa vám pri silnejších motorkách stane veľmi málo kedy. Ale často sa vám potom stane, že keď prídu zakruty a vy to viete, ako tak ovládať, takže tie auta strasiete. Takže tak. Pokiaľ sa vám moje video páčilo, tak mi kľudne, prípadne sa chcete na niečo spýtať, tak mi kľudne nechajte koment, kľudne mi nechajte like. A ja možno uskutočním nejakú ďalšiu recenziu niekedy. Takže zhrnutie, fajn motorka, kupujte, kým je.